dnešný deň nie je o mne. Ja budem len na to takto dozerať, piť kávu, variť. A takto rastie Garáž TV pred očami. Dnes ráno to na našom pozemku vyzeralo takto. A presne o 21. večer to vyzeralo takto. Chlapci, moja obrovská poklona. Čaute garážisti, prechádzam sa a je mi krásne. Tam niekde za mnou vzadu je San Sebastian a niekde takto možno. Týmto smerom je Bilbao, kde som pred 4 hodinami pristal. A tu si chodím, za mnou je záhrada, kde je kukuridza a tam za tým plotom také parádne fizolne mali, ťahali sa, vôbec nie hrdza, vôbec nie pleseň a túto pašu, keď vidím, dužinatá tráva, rozumieš, šťavnatá. To by som v nejakom Španielsku, Baskicku na prvé počutie nečakal. A o tom je dnešné video, že horšie čakáš a lepšie príde. Napríklad aj tá teplota. Viete, ako je tu vonku? 24 až 26 stupňov. Presne toto si vždy všetci želáme. Aby nám nebolo ani teplo, ani zima, že nie je treba klíma. A ak si dávate ešte jednu otázku, na čom fičím, tak áno. Som tak trošku už unavený, lebo som stával o 3:15 v noci, potom presun do Viedne, odtiaľ do Mníchova a odtiaľ potom následne až do Bilba. A už som nejakých skoro 200 km urobil na novom aute. Takže som aj trošku unavený, ale zároveň takúto pohodičku mám. A posielam vám ju domov ako vďaku za to, že ste si klikli na toto video. Ja viem, na toto video ste neklikli preto, aby ste sa pozerali na moju tvár. Tá ide koniec koncov teraz do úzadia. Vy chcete vidieť auto. Ale ja vám najskôr ukážem krajinu. Lebo stojí za pohľad, stojí za nadýchnutie. Toto pred vami, vážený, je Baskicko. Taký mix Rumunska, Slovinska a Pitelovej. Baskicko je krásne. Mám taký pocit trošku ako keby štát v štáte a pokiaľ o prírodu ide, ani sa im nečudujem. Aj toto môže byť obraz Španielska, aj takto môže vyzerať. A to, že som to predtým nevidel, lebo som tu nikdy nebol, to ešte neznamená, že to nie je. Jednoducho čakal som niečo iné a prišlo niečo iné a krajšie. A tak je to aj v automobilovom svete a s premiérou, ktorú vám dnes chcem ukázať. Ale teraz už naozaj kráčam k autu. V premiére na Garáž TV prichádza Mercedes-Benz CLE a ako vaše bystré očko vidí, coupé, lebo silueta karosérie je jednoznačná. A kto by to bol povedal, že v návale rôznych EQ modelov príde niečo také klasické, čomu pod prednou kapotou ševelí motor. V tomto prípade benzínový štvorvalec. Vyskúšal som dízlový a možno budem mať šťastie a vyskúšam si radový šesťvalec. Pozrite na tú absolútnu klasiku. Toto ste chceli, fanúšikovia automobilov, aby prišlo klasické kupé s dlhým rázvorom, so splývajúcim zadkom, so žraločím predkom, s rovnou kapotou. Akorát si dávam otázku, koľko ľudí si to kúpi? A možno si udali aj v Mercedese a práve preto pripravili kupé pre viacero tried. Pretože už nebudú robiť niekoľko kupátiek v rade, ale urobia jedno, ktorým obslúžia aj tých, ktorí chcú niečo také kompaktnejšie. Obslúžia aj tých, ktorí chcú niečo majestátnejšie. Celkovo, čo sa rázvoru týka, 286,5 cm, to je tak napomedzi strednej a vyššej strednej triedy. Dĺžka je už majestátna, 485 cm.
A 1,43 m je tento Mercedes CLE vysoký. To znamená, že je to absolútna klasika. A mne sa páči na prvý pohľad. Spredu páči sa mi aj jeho bočná línia. Páči sa mi ten splývajúci zadok. Áno, podobá sa na všetky ostatné Mercedesy dneška. Ale pozrite sa, je to pohľadné auto. Vyzerá klasicky a má si klasickú konštrukciu. Ja som si túto pripravil do handričky na okuliare, takú magnetku, aby som nepoškrabal lak, lebo chcem skúsiť, že či sa tu nejak hliníkovalo. Áno, napríklad tu. Toto je klasika, magnetka. Hliník. Klasika, dvere. Predný blatník, typujem, bude hliník. Áno. A kapota bude tiež asi odľahčená. Po prvej skúsenosti s CLEčkom a po tých prvých kilometroch vám poviem, že áno, 220-ka nežerie. Je to príjemné vozenie, ale k tomuto pasuje benzín. Čiže asi by som si benzín vybral z ponuky, ktorá tu je. A čo sa týka toho mild hybridu, tak ten bude v podstate všade rovnaký. 48 V a nejakých 17 kW pomoci od štartér generátora. Ale benzín mu pasuje. Základný naftový dvojliter so zadokolkou má skoro 200 koní, ale ma nepresvedčil. Ale benzínový preplňovaný štvorvalec bol už iná káva. Samozrejme, čo sa interiéru týka, s dízlom ochudobnený nebudete. Dostanete krásne, veľké, lesklé plochy bez ohľadu na motorizáciu a pochopiteľne budete mať aj M-Box systém 3. generácie. A kokpit bude dobre odhlučnený. Aj tie najlepšie svetlá dostanete s naftovým motorom. Akurát, nebudete mať 258 koní, nebudete mať benzínové turbo a nebudete mať štvorkolku. CLE má pohon všetkých štyroch kolies, ale aj natáčanie všetkých štyroch kolies. A toto je taká križovatka, na ktorej som si všimol, že napríklad stará Toyota RAV, čo mala úplne kratučký rázvor, to ledva prešla na jedno vytočenie volantu. A ja tak natočím všetky štyri kolesá. Ono je to taký prvok noblesný, natáčanie všetkých štyroch kolies, ale ten uhol nie je taký ako v S-klase, čo sa vytočenia týka, ale... No, tak máte v rukách parádnu loď, ktorá pôsobí dlho majestátne, ale je taká šikovná, veľmi obratná. Áno, toto je vec, ktorá luxusným autám pomáha. A luxusné autá potrebujú výkon, aj keď majú iba sympatických 1,8 tony. Preto má benzínový 2-liter nafúknutý výkon na 258 koní, poskytuje 400 Nm a stovku dá za 6,2 sekundy. Podľa podvozku poznám, že mám hviezdu na kapote, lebo tam bola taká vlna, až som chvíľu zatrnul, či nepôjdeme nosom dole, ale to robilo, že hop a žiadne tie preprúženia a zároveň tu nič nebuchlo a pritom také kolesa mám vonku. Áno, modrá 300, s ktorou som jazdil, mala 19-palcové kolesa a obuté pneumatiky Goodyear, ale táto červená 300 jazdila na 19-palcových pneumatikách Pirelli. A zase táto 450, ktorú otestujem, mala 20-palcové Continentaly. Treba si vybrať. Ale bez ohľadu na pneumatiky a veľkosť diskov, každá verzia jazdila komfortne. Ale keby ste chceli, tak to vie jazdiť dynamicky. Ja som sa tu trošku povozil, som si to načítal. Len tento uhol natočenia volantu sa mi zdá veľký. No pozri, aj ti medveď zabrumí. Nech je ako chce, je to bravúrna jazda. A taký úžasný kompromis, prienik tých tried, že agilne ako C-čko a noblesne ako E-čko. To sú výhľady. A bavia ma
cez to nízke čelné okno. Mám tu tie také tradičné prvky, výduchy, väčšinou tu bývajú presadené displeje, nie? Toto je klasika, pekne tvarovaná prístrojovka. Je to také spojenie s C triedou, kým rozmerovo to lavíruje medzi Ečkom a Cčkom, tak tu viac cítim Cčko, ale jedna vec je tu lepšia ako v Cčku. To vypracovanie. To je také už na úrovni takého vyššieho kupé. Áno, je to auto roku 2023 a s tým súvisí aj taký možno počítačový pocit za volantom. Cítim, že už aj tá brzda je by wire, ale viem si ju pekne dávkovať. Toto je po dlhom čase prezentácia nového modelu, kedy tu nemáme hneď na úvod čiernu farbu, ale modrú, červenú a striebornú. A práve pri pohľade zozadu teraz filozofujem nad tým, že ktorá CLEčku najviac sedí. A hoci strieborná je taká klasika, tak musím uznať jednu vec, že v nej asi najviac vynikajú črty karosérie. Najviac vidno to tvarovanie, ktoré napríklad tu, v tej červenej, trošku zaniká. Ešte v tej modrej to vidno. A pri tom červené auta mám rád. Ale tomuto budeme asi hovoriť strieborná hviezda. Neviem, asi táto farba tomu sedí najviac. Včera som si vyskúšal 300-ku, aj naftový štvorvalec a dnes cestou na letisko ma čaká 6-valec. No konečne, dúfam, že na záver to bude to najlepšie. A viete, prečo mi strieborná zvonku nevadí? Lebo vo vnútri má toto kupé červenú. A presne, to je opäť taký ten signifikantný znak klasických kupé. Červená koža na sedadlách. Pozrite, naozaj nie sú nejak extrémne tvarované, ale výborne sa v nich sedí. A toto je tá chrbtová časť, v ktorej sú integrované aj reproduktory. Ja viem, kupé a zadné sedadlá, to je takže 2 plus 2. Ale zaujíma ma, ako to vyzerá, ako sa tu bude sedieť. No tak akože, hej, na strechu. To bude tak pre detičky. Sú tu Isofixy. A ináč to je dobré, že sú dostupné tak ľahko. Lebo náhodou, keď sem dáte autosedačku, čo sa aj mne stáva, že potrebujem zobrať Moniku v GR86, tak dobre. Pre detičky, áno. Existujú signifikantné znaky, ktoré musí mať automobilové kupé. A jedným z tých znakov je takáto odtrhová hrana na veku kufra. Keď už hovoríme o kufre, má 420 litrov, tak to môžem ho otvoriť hviezdou, čo vlastne vždy musíte tak akože preklopiť a chytiť to špinavé do ruky. Tak skúsim to takto. No, tak aj toto funguje. Čiže je to komfortné, keď budete nakladať 3 golfové bagy. Ja to neviem tak nejak, lebo nikdy som golf nehral, tak neviem si to podľa toho vyjadriť. No, 420 litrov v kupe, tak o batožinovom priestore to nie je, hoci taktiež malý nie je. Ale tento háčik na tašku vyzerá celkom prakticky. To je fajn. Tak, vychádzame z tunela na pobrežie a práve s touto verziou 450 ožíva GTčko. Lebo idem po pobreží a v princípe do 2000 otáčok si drží 3-litrový preplňovaný 6-valec. A len si tak akože lahodne idem. Ale potom, tu máte možno potom aj také trošku ako keby GTA. Lebo prepnem si S režim, to znamená športový. A tá prevodovka začne fungovať. Až nečakane ožije CLEčko. Tak toto je iná káva. Poviete si, že to nie je žiadne AMGčko alebo niečo. Ale zase na druhej strane, aj tá 450 verzia, keď si to zoberieme do tých čias, keď prichádzali nejaké kupatka, alebo si to porovnajte s 500-kou, V124-kou. Toto je CLE, ktoré má 280 kW,
381 koní a 500 Nm. Takedy ste na to potrebovali 12 válec. A tu ten radový úplne pohotovo vyráža dopredu. Mala by tam byť stovka za 4,4 sekundy. Aký to musel byť kedysi superšport, aby ste dosiahli také hodnoty? Ale hlavne, tu tá prevodovka funguje úplne, že úžasne. Teraz si šteklím po plyne a pridávam tomu a rozbaľuje sa to. A tu boli také rozšírené pruhy za chvíľočku niekde. No, tak tu by sme si mohli dať tma za mnou. Že ako vyzerá 4,4 sekundy z 0 na 100. Tak skúsim. Trošku aj na firmatiku zablikali kontrolky. Toto je radosť a tak akurát je to nadávkované na to kupé, že si to človek vie užiť. No teraz trošku to možno podradilo, nie tak ako som chcel. Bum, teraz možno ja tomu pomôžem manuálne. Ako priznám sa, že po tých dvoch verziách som nečakal takú motorickú radosť, no ale radový 6-valec neodžubuješ. A možno ešte keď potrebujem tú silu, tak je to tak rídze. A v podstate ani nevnímam, či a kedy sa tam doplní tá elektrická sila 17 kW, hlavne 205 Nm. Takže ako počítam, tak počítam, ako čisto teoreticky to môže mať 700 Nm. A viete, čo je to také zvláštne? Že ani som to nepostrehol a už mám dve nohy na pedáloch. Plyn, brzda. Súčasne. A to je taký znak auta, ktoré ma baví. Bum. Hopla. Tak akože, predsa cíti tú hmotnosť, teraz keď som sa valil po tom mokrom. Veru, nečakal som, že Španielsko môže mať aj takúto podobu, farbu a vône. To bude asi tým, že málo čítam. A rovnako mnohí z vás asi nečakali, že v tejto dobe príde Mercedes s takýmto typom auta. A to je iba dôkaz toho, že žiadna kaša sa nie je taká horúca, ako sa varí. Buďme úplne v pokoji a tešme sa z toho, že napríklad je to aj takéto ozaj klasické kupé. Ďakujem za pozornosť, pozdravujem z Baskicka, čaute. A na našej domovskej stránke už teraz nájdete test Alfy Romeo Giulie aj s príbehom takej Alfy, ktorá je každý deň v servise. Pozrieme sa na servisnú a technickú stránku faceliftovaného modelu a Vašo vám ukáže, čo našiel po 4 rokoch v Simsone.